Ja tak rád jem, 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 jablka, banány. Ja tak rád jem, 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 jablka, banány. Poďme písmeno A. Ja tak rád jam, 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 jablka, banána. Ja tak rád jam, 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 jablka, banána. A teraz skúsme písmeno E. Ja tak rád jem, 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 jablka, banána. Ja tak rád jem, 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 jablka, banána. A teraz písmeno I. Ja tak rád jem, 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 jablka, banána. Ja tak rád jem, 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 jablka, banána. A čo tak písmeno O? Jo tak rád jem, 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 jablka, banána. Jo tak rád jem, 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 jablka, banána. A ešte písmeno U. Jo tak rád jem, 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 jablka, banána. Jo tak rád jem, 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 jablka, banána.